Bylo mi samozřejmě ctí, pánové. Pořádku a spravedlnosti je vždy třeba pomáhat, že? Prosím. Do vesnice jistě trefíte sami. Kočár by vás zdržoval. Než zapřáhneme, už jste dávno tam. Ježek! My bychom na ten kočár rádi počkali, ní? No. Pan Marton, vy ani nevíte, také patálie jsme mali. Co se stalo? No víte, co jsme mali v base celou krčmu, co se tam pobili. Ani za Boha nezjistíš, že který byl první. No a my jsme jak vybili, ale to je už za svět, že ani bitka nepomůže. Počkej, toto já povím. No a byli dva, kteří začali, ale ani za Boha nezjistíš, že který začal. No však to jsem už povedal. Hej. A vy víte, co pomohlo? No, do rána všetci hlavy bol. No, a že piť znova treba. A tak každý sa popriznával úplne naopak. Popriznávali sa, že to on začal bitku, aby znovu mohli do krčmy ísť napiť sa. Počkaj, toto ja som chcel povedať. Oj, dobre už, no. No a teraz neviem, čo som chcel povedať. Aha, viem. No a vec sa má takto, že Píšta mal pre Adama ukradnúť víno, že v kaštieli si to nevšimnú, hej? A Píšta čo? Píšta zobral peniaze a víno ní. No, a vyhovorili sa, že súdy sú prázdne. No, ale pán Hubert nám ukázali, že súdy sú plné. Viete, tak teraz už vieme, že kto klamal. No čo? Na čo si nerozumeli? Tomu, čo ste povedali, vôbec. Ale niečo iné som pochopil úplne presne. 1890. V nedeľu o 20:35 na Jojke.